Vítam ťa pri ďalšom videu, kde ti ukážem, ako sa robí frutariánske kakaoko. Sleduj. Budeš potrebovať 4 alebo 5 ingrediencií. Banány, tu už som mal také zrelé, že som ich musel dať do chladničky. 7 veľkých banánov. Kocka hašišu, a.k.a. ďatlová pasta alebo ďatle. Kakaoko, karob alebo svetojanský chlieb a škoricu. Tu môžeš dať a nemusíš. A voda. Najjednoduchší recept na svete. Všetko, čo ide do mixera, rozmixuješ a hotovo. Sleduj to. Takže toto bude recept na 7 banánov. Raz, dva, tri, štyri. Tri banány sú dnuka, štyri sú tu. Škoricu, podľa tvojej chuti. Ja dávam celkom dosť. Ako vždy, do všetkého. Polievková lyžica, jedna kopcovita a jedna taká obyčajná. Ďatlové pasty podľa toho, ako moc sladké to chceš mať. Ja som dal veľkosť jedného miniatúrneho banánu. Dávaš to vodou, podľa toho, ako moc riedke to chceš mať. A je to. Kakaoko. Kakao. Ak sa ti recept páčil, lajkni ho tu dole. Ak si chceš pozrieť nejaký iný, klikni sem, alebo sem za mňa. Nezabudni si nechať kakaové fúzy. Duckface.